ako Putin zmaril plány Západu. Národný štát ako základná jednotka organizovaného ľudského života prestala byť hlavnou tvorivou silou. Medzinárodné banky a nadnárodné korporácie konajú a plánujú na základe hľadisiek, ktoré sú v dostatočnom predstihu pred politickými konceptami národného štátu. Zbigniew Brzezinski, Medzi dvoma vekmi. Technotronická éra 1971. Chcem sa aj naďalej usilovať o bezletovú zónu a vytvorenie bezpečnostného útočiska v Sýrii. Nie len z dôvodov pomáhať chrániť Sýrčanov a zabrániť neustálemu odlivu utečencov, ale získať určitú páku na sýrsku vládu aj na Rusov. Bývalá ministerka zahraničia Hillary Clintonová, tretia prezidentská debata. Prečo Hillary Clintonová tak dychtí potom, aby posilnila účasť Spojených štátov v Sýrii, keď všetky americké intervencie v Afganistane, Iraku a Líbii dopadli tak hrozne zle? Odpoveď na túto otázku je veľmi jednoduchá. Je to preto, že si Clintonová nemyslí, že sa tieto intervencie nezdarili. A nemyslí si to ani žiadny iný člen vládnych orgánov americkej zahraničnej politiky. V skutočnosti sú v jej očiach tieto vojny strhujúcim úspechom. Určite niektorí z nich boli kritickí voči silnému odporu zo strany verejnosti z dôvodu neexistujúcich zbraní hromadného ničenia v Iráku alebo logistických chýb, ako bolo napríklad rozpustenie irackej armády. Ale vo väčšine prípadov sú vládne orgány zahraničnej politiky spokojené s tým, ako sa snaží destabilizovať región a odstraňovať vodcov, ktorí sa odmietajú podriadiť washingtonskému diktátu. Obyčajní ľudia tomu môžu len ťažko porozumieť. Nemôžu pochopiť, prečo by elitní vládni vyjednávači chceli transformovať funkčné, stabilné krajiny na neobývateľné pustiny, zamorené ozbrojenými extrémistami, sektárskymi komandami smrti a teroristami, narodenými v zahraničí. Nemôžu tiež pochopiť, čo Washington získal za tých 15 rokov riadenia na Strednom východe a v Strednej Ázii, keď premenil tento obrovský pás strategického územia na živnú pôdu pre teroristov. Aký to má všetko zmysel? Poprvé, musíme vziať na vedomie, že decimácia a de facto balkanizácia týchto krajín je súčasťou plánu. Keby to nebolo súčasťou plánu, potom by ľudia s rozhodovacími právomocami zmenili politiku. Ale oni ju nezmenili. Politika je rovnaká. Skutočnosť, že Spojené štáty používajú džihadistov cudzích národností na zvrhnutie a zmenu režimu v Sýrii, odporujúcich americkým vojakom v Iraku, není zásadnou zmenou v politike. Konečným cieľom je stále zničenie štátu a odstránenie súčasnej vlády. Toto stále rovnaké pravidlo platí pre Líbiu aj Afganistan, keď oba štáty boli uvrhnuté do chaosu na základe akcií Washingtonu. Ale prečo? Čo sa tým získa, keď sa tieto krajiny zničia a dojde pritom k tak veľkému utrpeniu a veľkým stratám na životoch? Toto sú moje úvahy. Domnievam sa, že sa Washington podieľa na ohromnom projekte, ktorého cieľom je prerobiť svet spôsobom, ktorý by lepšie uspokojoval potreby elitných zložiek, medzinárodných bank a nadnárodných korporácií. Brzezinski na to poukazuje v úvodnom citáte a zároveň vysvetľuje, k čomu dochádza. Opúšťa sa od národného štátu ako základu, na ktorom spočíva svetový poriadok. Namiesto toho Washington vymazáva hranice, likviduje štáty a odstraňuje silných, sekulárnych vodcov, ktorí by mohli zvyšovať odpor k jeho machináciám, a to všetko za účelom zavedenia celkom nového modelu pre región, nového svetového poriadku. Ľudia, ktorí riadia tieto elitné inštitúcie, chcú vytvoriť globálne prepojenú zónu voľného obchodu, nad ktorou by dohliadali zástupcovia konzula veľkého kapitálu. Inými slovami, globálnu eurozónu, ktorá by vylúčila štátne inštitúcie, ako je centralizovaná finančná správa, spoločné zadlženie, federálne transféry a ktorá by umožňovala, aby subjekt bez hraníc riadne fungoval.
Hlboko skrytí štátni vládni vyjednávači, ktorí nastavujú politiku za dymovou clonou našeho kúpeného a zaplateného kongresu, si myslia, že jedna svetová vláda je dosažiteľný cieľ za predpokladu, že bude ovládať svetové zásoby energie, svetovú rezervnú menu a stane sa dominantným hráčom v Ázii, najľudnatejšom a najlepšie prosperujúcom regióne tohto storočia. To je v podstate to, čo je cieľom pre Hillary v Ázii. Základný problém Washingtonu ohľade plánu svetového poriadku spočíva v tom, že pribúda stále viac silných krajín, ktoré sú naďalej pripojené k starému svetovému poriadku a teraz sú pripravené k jeho obrane. To je to, čo sa v skutočnosti deje v Sýrii, kde zvláštne spojenectvo Ruska, Sýrie, Iránu a Hizbaláhu zastavilo amerického vojenského juggernauta priamo v jeho stopách. Nezastaviteľná sila narazila na neústupný objekt a tento neústupný objekt víťazí až doteraz. Samozrejme, že sú vládne orgány zahraničnej politiky znepokojené týmto novým vývojom a majú byť prečo. Spojené štáty riadili svet celkom dlhú dobu, takže odvrátenie sa od americkej politiky v Sýrii je rovnako tak prekvapením ako hrozbou. Ruské letectvo bolo nasadené v Sýrii pred pol rokom, v septembri. Ale iba nedávno Washington ukázal, že je pripravený reagovať tým, že ešte viac podporí svojich džihadistických agentov v teréne a zosilní útoky proti ISIS vo východnej časti zeme, v oblasti Raky. Avšak ku skutočnej eskalácii má dôjsť, až sa Hillary Clintonová stane v roku 2017 prezidentkou. Až vtedy Spojené štáty priamo vtiahnu Rusko vojensky a budú predpokladať, že ich strety v štýle oko za oko neprekročia hranice Sýrie. Je to riskantný plán, ale je to ďalší logický krok v tomto krvavom fiasku. Ani jedna strana nechce jadrovú vojnu, ale Washington sa domnieva, že nič nerobenie sa rovná cúvaniu späť. Preto môžeme počítať s tým, že Hillary a jej neokonzervatívni poradcovia budú zvyšovať svoje nároky. Niekto nechce bezletovú zónu? Predpokladá sa, že nakoniec pod veľkým tlakom Putin hodí ručník do ringu. To je ale ďalší nesprávny odhad. Putin nie je v Sýrii preto, že by o to stál, ani z toho dôvodu, že by si cenil priateľstvo so sýrskym prezidentom Bašarom al-Asadom. Tak tomu vôbec nie je. Je v Sýrii preto, že nemá na výber. V sáske je národná bezpečnosť Ruska. Pokiaľ by stratégia Washingtonu nasadiť teroristov za účelom zvrhnutia Asádu uspela, potom by sa o rovnaký trik pokúsili v Iráne a v Rusku. Putin to vie, rovnako ako aj to, že pohroma spočívajúca v terorizme podporovanom zo zahraničia môže zničiť celé regióny, ako napríklad v Čečensku. Vie, že je pre neho lepšie zabiť týchto extrémistov v Alepu, ako keby k tomu došlo v Moskve. Takže nemôže ustúpiť, to nepripadá v úvahu. Ale z rovnakého dôvodu môže urobiť kompromis, inými slovami, jeho ciele a ciele Asada sa nezhodujú tak dokonale. Napríklad by veľmi dobre mohol urobiť Američanom územné ústupky, len aby sa zachoval mier, čo by Asad nemusel podporiť. Ale prečo by to robil? Prečo by nepokračoval v boji, dokiaľ by nezískal späť každý centimeter suverénneho územia Sýrie? Pretože to nie je v ruskom národnom záujme. Aby tak urobil, čo je ten dôvod? Putin sa nikdy nesnažil zakryť fakt, že je v Sýrii preto, aby chránil národnú bezpečnosť Ruska. To je jeho hlavným cieľom. Ale nie je idealista. Je pragmatik, ktorý urobí čokoľvek, čo je potrebné, aby ukončil vojnu čo najskôr. To znamená dohodnúť sa na kompromise. Vojenským vodcom Washingtonu na tom zatiaľ nezáleží. Zatiaľ. Ale nakoniec bude. Nakoniec dôjde k istému druhu uzmiernenia. Nikto nedostane všetko, čo chce. To je isté. Napríklad je nemožné si predstaviť, že by Putin zahájil vojnu proti Turecku, aby získal späť územie, ktoré teraz turecké vojska okupujú v severnej Sýrii. V skutočnosti to už Putin mohol pripustiť vo svojom rozhovore s tureckým prezidentom Erdoganom
počas nedávnych stretnutí. To ale neznamená, že Putin nemá svoju hranicu. Má. Alepo je tou hranicou. Tureckým vojakom nebude umožnené vstúpiť do Alepa. Západný koridor, priemyselné a zaľudnené centrá, to všetko sú hranice. O nich nebudú robené žiadne kompromisy. Putin pomôže Asadovi zostať pri moci a udržať túto krajinu do značnej miery neporušenú. Ale bude Turecko kontrolovať oblasť na severe a budú Spojené štáty kontrolovať oblasť na východe? Pravdepodobne áno. To bude musieť byť dohodnuté pri vyjednávaniach, avšak je nepravdepodobné, že hranice krajiny zostanú rovnaké, aké boli predtým, než sa vojna začala. Putin sa nepochybne uspokojí s polovicou Bochníka za predpokladu, že dôjde k ukončeniu bojov a bude obnovená bezpečnosť. V každom prípade nebude nečine čakať, až nastane úplný koniec. Bohužiaľ, nás čaká ešte dlhá cesta, kým v Sýrii dojde k akejkoľvek dohode, a to najmä preto, že Washington nechce ani zďaleka prijať fakt, že je jeho projekt na ovládnutie sveta zmarený. To je predsa podstata problému, alebo nie? Bosovia, ktorí riadia zem, to stále odmietajú. Ešte nepochopili, že vojna je prehraná a že ich šialený džihadisticko-vojenský plán zlyhal. Bude ešte dlho trvať, než Washington pochopí, že mu svet neleží pri nohách. Čím skôr na to príde, tým to bude lepšie pre všetkých. Mickey Whitney. Poznámka editora zvedavec.org. Autor to síce vidí v podstate správne, keď hovorí, že naprostá deštrukcia funkčných štátov na hranici medzi Európou a Afrikou je v skutočnosti úspechom americkej moci a nie zlyhaním. Ale plán elít je ešte omnoho diabolskejší a strašnejší, čo autor ako si nedohliadol. Nejde iba o rozvrat národných štátov v mene korporácií a bank. Ide o cielenú a riadenú genocídu bielej rasy do úplného vyhubenia. Máme tu Kalergiho plán. Máme tu otvorené priznania niektorých elít, ako je napríklad Sarkozy, že imigrácia je cieľom. Máme tu nespočetne veľa dôkazov, ako štátne moci, ktoré by mali chrániť svojich občanov, ich naopak trestajú za sebaobrannú reakciu. Situácia je nesmierne vážna. Satanisti zaútočili súčasne na všetky základné piliere našich životov. Rodinu, národ, rasu, tradíciu a právo. Budeme potrebovať všetku silu, ktorú v sebe nájdeme, a všetko šťastie, ktoré vo vesmíre existuje, aby sme prežili. A odvahu a odhodlanie. Pamätajme, že cesta späť neexistuje. Z toho sa nevyhovoríme po švejkovsky, ako je to u Čechov zvykom. Nás nečaká život na kolenách. Nás čaká koniec, pokiaľ sa tomu nepostavíme. Putin nás nezachráni. Ten sa snaží ochrániť vlastných ľudí, pričom mu satanisti v Kremli mydlia schody, kde môžu. To musíme urobiť my sami. Stratiť už nemáme čo, iba získať.